červeným interiérom a doplnkami. Ide o Carlosa a určite si viete predstaviť, že z neho vystúpi Marilyn Monroe. To áno, alebo Carlos? Áno. Máte dobrý vkus, pretože to je aj môj favorit. Dobre, Carlos, toto si ešte nevidel, ani nevieš, že to máme. Toto je tvoje dieťa. Ešte uvidíte. Vyzerá to dobré, je to bezda. Týmu sa dáši.